Máme tu záver roka a to je presne obdobie, kedy sa budú všetci vás snažiť presvedčiť, kam investovať v roku 2025. Ak aj vy takto rozmýšľate, tak rozmýšľate zle. Pretože investovanie je dlhodobá záležitosť. Tu nemáte hľadať spôsoby, ako investovať na najbližší rok alebo pár mesiacov. Tu sa hľadajú spôsoby, ako investovať dlhodobo na roky alebo 10 ročia. To znamená, že keď vám poviem, že zainvestujete do spoločnosti Amazon, Microsoft, Berkshire Hathaway v roku 2025, tak mám pravdu, pravdepodobne, ale ja to myslím na dlhé roky, na najbližších 5-10 rokov. Pretože každý sa v týchto predpovediach mýli. Tu ja si aj nepamätám, že by sa niekedy stalo, že by niekto dal predpoveď na rok 2024, 2023, 2022 a naozaj by sa trafil. Takže takéto veci si je zbytočné čítať, počúvať ich, naozaj treba hľadať dlhodobé riešenia a nie nejaké krátkodobé výstrely, že možno niečo z toho vyjde. Nevyjde. To by sme tu všetci boli bohatí, všetci by sme jazdili na Ferrari. Takže naozaj používajte zdravý rozum, užívajte si ten rok 2025 a nezabudnite, investovanie je cesta.